Ja som v chémii nikdy nebol nejaký výnimočný, práve naopak, bol som úplne šedý priemer. Moja pani profesorka Rumanová bola veľmi zlatá pani učiteľka, ktorá sa snažila ma niečo naučiť, ale tá chémia mi moc do hlavy neliezla. Keď som ale videl tú hru Chemple, ktorú pripravili decká, tak som si povedal, že toto je bolo možno práve vec, ktorá by aj mne pomohla a tá chémia by mi bola bližšia. Mne sa na tej hre páči aj to, že ju vymysleli samotné decká. Že to nie je hra, ktorú teraz pripravila nejaká firma alebo pripravili dospeláci, ale je to vec, ktorú priniesli samotné deti a mne sa páči, keď v školstve sa dejú takéto pozitívne veci. Preto som sa rozhodol, že takúto aktivitu podporím a budem veľmi rád, keď sa k tej podpore pridáte aj vy. Tvoj príspevok teraz dokáže reálne spôsobiť zmenu. Staň sa jej súčasťou.